Díky. V tých 18 doterajších súbojov domáci vyhrali 10, prosto 4 boli remízy, čo hovorí jasne o tom, že amatérstvo malo aj dnešný zápas rozhodnúť vo svoj prospech. Ale v akcii sú znovu hostia v zelených dresoch. Pavla Bohušová prihrávka na Trenčanského, Trenčanský dáva Krasňanskému a vybiehajúci domáci brankár Matúš musel riešiť túto situáciu. Lopta sa síce ocitla v sieti, lenže už zaznel hvist rozhodcu kartičku, ktorý ešte predtým hru prerušil a gól neplatí. Odniesol si to jeden z hostujúcich hráčov žltou kartou. Znova domáci futbalisti zastavili akciu hostí. Petro posiela dopredu Kryžana. Kryžan už pred 16-kou hostujúceho mužstva. Šúlek, vysunutý útočník, dostáva loptu. V poslednom momente mu Kryško, križujúci zadný stoper hostujúceho mužstva, loptu zbrtal hostia. Rýchlom protiútoku, ktorý musí riešiť ubehnutím domáci brankár Matúš. Rýchlo, dramatické, zaujímavé, ale stále zvonku zdolej strany 0-0. 17. minúta tohoto zrušujúceho zápasu. Z tohoto pohľadu kamery, ktorá stojí za bránkou hostujúceho mužstva, ste videli, že domáci futbalisti sú v stálom nápore. Táto vysoká lopta letela na hlavu Šuleka. Šuleková hlavička sa odrazila od žirvie, čárkovej brány hostia mali veľké šťastie, pretože v 18. minúte tohoto rozhodujúceho Krasňanský v súboji s Jančom. Jančo je pravý obránca domáceho mužstva, futbalista, ktorý má veľkú šancu prebojovať sa do našej reprezentácie. Je to mladý, nádejný, 18-ročný futbalista, odchovanec domáceho mužstva. Jančo prihráva nakrátko Michalcovi. Michalec mu loptu vracia. Nakoniec brankár Matúš loptu posiela dlhým odkopom až na polovicu súperovho mužstva. Tam Melicher v spolupráci s Valkom a Bohušom, to je stredová formácia hostujúceho mužstva. Znova Bohuš, Morvaj, Krasňanský. Krasňanský loptu stráca na Šúlek a Šúlekovi lopta uteká za postrem. Hostujúci futbalisti. Znova v útoku. Už sú v 16. Domáci mužstva.